Takže ahojte. Ešte raz ďakujem za účasť. Chlapi, už som to nevydržal, tak aspoň jeden unboxing dneska otvorím. Aspoň sa bude uploadovať video aj tak dlho, takže aspoň tu budete mať čas. Takže poďme na to. Idem to otvoriť. Spravíme si tento parkour z prvý. Malo by to byť 20 balíčkov. Takže krabica prázdna. Ideme ich spočítať. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Takže držím nám všetkým palce. Na nejaké pekné podpisovečky a pekné kartičky. No poďme na to. Potvora sa mu nejak nechce. Takže začíname Gordym Howom. Gordy How si to zaostríme. Gordy How, Tony Esposito. Kartičky sú pekné, kvalitné. Tady máme Tonyho Esposito ďalšieho malého. Je to normálny back, není to žiadna farba. Guy Lafleur a Glenn Anderson. Nemôžem moc kričať, lebo už tady po niektorých spia. Ale Gordy Howe po druhé. Je to možné? Aký je rozdiel v tých kartičkách? Žiadny. Takže Gordy Howe po druhé. Tony Esposito zase po druhé. Adam Oates, malá, klasický, čierny back, Gilbert Perron a Will Platt. I teda, tie balíčky dva za sebou sa nejak moc opakovali. Snad to nebude pravidlo. Don Beaupre. Cam Neely, starý bomber. Máme tu Duana Satera minikartičku a to je Green Black, Greenback. Takže táto je zelená. Guy Lafleur a Glenn Anderson, zase sa opakovali do keľu. To bude ešte toľko duplicít, že ešte každý bude mať tie isté karty. Takže All I Friday, Adam Oates. A je tu prvá podpisovka pre Buffalo, Danny Gare, ja ho teda nepoznám, Danny Gare, takže tu máme pre Buffalo. Odložím, Andy Bradgate, klasický štandardný back a Brett Stapleton. Danny Gare, nič mi to fakt nehovorí. V živote som o tom chlapíkovi nepočul. No, Don Beaupre, duplicita, Cam Neely duplicita. A tu máme nejaký rendition Winnipeg Jets. To je nejaký inzertík. Parkhurst Champions. Dobre, tu máme Rona Hextola. Zase klasický Black Back. A Pat Stapleton, to sme tu tiež už mali. No poď moja. A je tu veľký Wayne za Los Angeles. A to je prvá wire karta zase Los Angeles. Marcel Dion. Pekná kartička. George Vezina. Obyčajný black za Montreal. Larry Robinson za Montreal a Dale Haverchuk za Winnipeg.
Takže, Gary Sutter, Anton Šťastný a zase je tu ten insert, tentokrát Bobby Hall. Takže to je druhý. Mark Hoff je tu na obyčajnom blackback. A máme tu ešte Bernieho Federka za Blues. Dúfam, že spravím video do 15 minút, tak sa tu s tým potom aj serkám. Je tu za Montreal Claude Lemieux, Duane Sutter za Islanders, Guy Lafleur, obyčajný back, Regine Leach a Thomas Steen za Jets. Chcelo by to dobrú podpisovečku. Guy Carbonneau, Marty McSorley, Grant Fuhr, Joe Mullen a malička je Doug Gilmour. Greenback. To je zelená. To asi není dobre vidieť, ale bola to green. Takže tu teraz máme Ricka Middletona a je tu ďalšia wirekarta. To vyzerá na Phil Esposito za Boston, John Vucic Boston, Bobby Orr Boston. Takže bostonské trio. Dennis Potvin, New York Islanders, mini. Doug Wilson a Brian Sutter. No ideme na druhú polovicu boxu. Takže to boli dva inzerty, jedna podpisovka, dve wire. V každom je jedna minikarta, dve boli z toho zelené. Takže ich máme 10. Tak máme Felix Potvin, Mike Lut, ďalší inzertík, Parkour's Champion, Bobby Orr. Sa celkom Bostonu darí, Omerta, bude rád. Steve Shutt za Montreal, obyčajný. A Tim Kerr za Philadelphia. Tu je nejaký hrubý balíček, ale to vyzerá na nejaký kartónek. Uvidíme. Alex Del Vecchio. Tady je Wired za Dallas Stars, Brad Hall. A to je ten gól, ktorý dal Haškovi nohou. Duane Sutter za Islanders, obyčajný. Potom je tu hrubý kartónček, neviem, čo tým chceli povedať. Veľmi ťažký. Richard Broder a Igor Larionov. Takže video má 8 minút zatiaľ. Ďalší je Giles Villemur a teraz je tu krásne. Krásna wirekarta. Predmonton, Mark Messier, Jari Kuri. Rádička, tieto wirekarty sú fantastické. Tu sa oplatilo dozbierať. Andy Bethcate za Rangers, obyčajný back. Bill Barber a Brad Hall za St. Louis. Toto je zase hrubý balíček a toto je zase hrubý kartónček. Nechápem, prečo tam dávajú tieto hrubé kartóny, však v tomto by mali byť tuším iba podpisovky. To vyzerá na kartón. Takže, tu máme Johna Bučika za Boston, Rona Hextola, Mark Howe za Philadelphia. Obyčajný back. Ultra hrubý, ťažký kartónček. Neviem prečo. Mike Gartner za Washington. A Basil McRae, Minnesota North Stars. Neviem, čo s tými onými kartónkami sledovali, ale dobre. Tak je tu Mark Messier, Bernie Nichols, Johnny Bauer,
za Toronto, obyčajný Stan Mikita a Mike Foligno. No a ešte jednu podpisovečku. Spíšu síce jedna až dve, ale tak snad budeme mať šťastie. Poďme ešte jednu. Denis Savard, Gary Howell, Hovi Morenz, obyčajný back, Brent Sutter, Regian Lemelin. Ešte 4 balíčky. Ross Cartnell a máme tu wirekartu a je to Mario Lemieux Pittsburgh. Jo, tak to ja sa teším, jo, tak to mám veľkú radosť, fakt super, jo, paráda. A keby som chcel vyťahnuť, tak zrovna túto ešte mi ju mohli podpísať chlapci. Je tu Wilbur Perl, inzertík za Buffalo, je tu Ron Hextall, greenback. Už Ron Hextall tu bol obyčajný, teraz je tu greenback. Steve Larmer. Takže Reggie Vachon, Terry O'Reilly a podpísaný Ron Sutter za Philadelphia, tak to je by the way moja karta. Tak som si dobre vybral Ron Sutter. Pekná podpisovačka. Grant Fuhr, obyčajný back a Ron Francis ešte za Hartford. Posledné dva balíčky, takže super, boli dve podpisovky, to som rád. Písali jedna až dve, tak sme mali šťastie na dve. Takže Wendell Clark, Eric Lindros, Larry Robinson, obyčajný back za Montreal a teraz Ron Sutter, tá istá karta, čo bola podpísaná, a Johnny Bauer. No posledný balíček, mám 2,5 minúty do 15. Andy Bathgate, Rick McLeish, Terry O'Reilly za Boston, obyčajný, Danny Gare. A ukončuje to veľký vein. Takže keď to tak zhrniem, tu máme všetky karty. Aj s minikartami. A tady sú dve podpisovečky. Nejaké tie inzertíky. A wirekarty. Mne teda urobila wirekarta veľkú radosť. Dobre chlapi, tak díky zatiaľ.